Racho, ideme. Milé Žilinčanky, milí Žilinčania, máme tu veľkú česť sa takto prihovoriť na diaľku. Je tu Robo Kaša a... Maťo Barčík, ahoj Maťko, ahojte Žilinčanky, Žilinčania. Budeme rozprávať o našom meste, o našej srdcovke, čo sú Vlčince, ale aj o tom krásnom kraji. Čo povieš? Presne tak, ako vždycky sme zohrali, tým si myslím, nielen v politike a aj ako kamaráti, ale myslím si, že aj pred mikrofónom. Takže môžeme začať. Áno, my sme starí Žilinčania, starí Vlčinčiari, vyrastali sme na podobných veciach. Maťko, stopnem ťa, ja sa starý necítim, čože je to 47, čože je to 47 rokov, nebudem nežnejšiemu pohľaviu bonzovať, že si ešte rovočík od vás starší. Takže sme mladí Žilinčania, Žilinci dokonca, Vlčinčiari a máme radi toto mesto. Áno. Tak poďme, začneme tými Vlčincami. Nielen, že sme tam teda vyrastali, ale teraz sa nám tam podarili veľké veci, išli tam veľké investície, podarili sa športoviská, školy sa opravujú, škôlky, je tam život. Ja sa musím priznať, že ja keď som videl tie deti, ako športujú teraz, tak som sa vrátil do môjho detstva, lebo my sme od rána do večera, však to zrejme je aj tvoj prípad, ešte viac teda tvoj prípad. A všade sa športovalo, všade sa hral futbal, hokej, robili sa pingpongové stoly a teraz mi to tak pripomenulo, keď na tých nových ihriskách sa decka naháňajú. Je to pekné, my sme zdakrý tie pingpongové stoly robili s dielcov šalovacích a tá guma tesneca s panelákou, to bola sieťka, takže tiež to malo svoje čaro a vedeli sme sa pozabíjať pri tých stoloch a na tých ihriskách. Hokejky sme si požičiavali, kto mal loptu, ten bol kráľ, mohol mať aj 120 kg, musel hrať, lebo nosil loptu. A teraz sme tým deťom vytvorili podmienky, tak verím, že tie ihriska nebudú, ako sa hovorí, osirelé. Je to skoro 20 ihrisk na novo vyasfaltovaných, sami sme to prechádzali. Niekde sme dali bránky na hokejbal, niekde sme dali volejbalové koše, na badminton, teda basketbalové koše, tyče na uchytenie sietí, na tenis, na volejbal. Niekde máme asi ako jedine sídlisko, máme hazardské brány. Úplne nové, krásne na dvojke, tam sa dá hrať futsal, hádzaná a sám vieš, keď sme boli na trojke inštalovať nedávno úplne novinku, moderný športový prvok a to je, dúfam, že si neplamem jazyk, tekbalový stôl. To bola pre mňa veľká novinka. Toto. To je tekbalový stôl, je to ako pingpongový stôl ohnutý a dá sa tam hrať nielen teda tekbal, čo je taký nohej bal na ohnutom stole, ale aj tech volej a iné tech športy, všetko to je odvodené. Dá sa tam aj ping-pong, ale všetko to je od tej predpony tech odvodené. Takže to je jedna vec a už keď môžem do budúcnosti, ja som síce zastanca tých klasických športov a tých sídliskových športov ako hokejbal, ale dnes je moderné, mladí ľudia sa majú radi novinky a prevádzkujú, by som povedal, moderné športy, takže mám v zálohe nejaké novinky a dúfam, že ich spolu zrealizujeme a zase to si dispožívame aj v ďalších mesiacoch. Áno, nie sú to len také voľnočasové aktivity, pretože sa podarilo aj areály pre možno budúcich profesionálov, ty ako športovec, majster sveta, máš k tomuto veľmi blízko. Na tej Varšavskej teda to je ukážkové, kde sme teda aj v rade školy, že máme ten vzťah k tej škole aj trošku iný, taktiež na Martinskej, čo sa podarilo. Takže dúfajme, že vyrastie veľa talentov na našom sídlisku. Je to tak, ja tu Varšavsku ešte, to je taká moja srdcovka, lebo moja mamina tam učila dlhé roky. Ešte keď to bola klasická základná škola, chodia tam naše dcery. Takže to je druhá srdcovka. A tretia, tie športové areály, to vždycky bolo, keď to vyrastalo, tak ja som bol veľmi rád. Som rád, že sa to podarilo, lebo 12 rokov sa to nedalo, tie peniaze sa presúvali. A som veľmi rád, že sa nám to podarilo dokopať do toho úspešného konca. Už nám ľudia neverili, nejako boli skeptickí, robili sme, čo sa dalo, čo sám vieš. Behali sme okolo toho s Karolom Čepcom, s Ľudkou Chodovkou, s ďalšími kolegami z nášho klubu alebo z VUC. Nakoniec sa to podarilo a ja verím, že okrem toho pekného areálu atletického na tej asfaltovej ploche v rámci areálu vyrastie multifunkčné ihrisko, kde bude mantinely, bude sa dať hrať hokejbal, hádzaná, florbal, basketbal, volejbal, proste tenis, všetky športy, také multifunkčné ihrisko. A keď sme pri tých ihriskách, prepáč, že stále o športe, tak by som bol veľmi rád, keby sa nám konečne podarilo, aby sme sa, ak budeme ešte dať ďalej pôsobiť politiky, aby sme sa pustili aj do rekonštrukcie areálu,
na Hlinskej ulici, ktorý má veľký potenciál a tam si myslím, že by si to Hlinska zaslúžila. Uh-huh. Aby som to premostil do nejakej inej témy, tak ja pochádzam z takého kultúrneho prostredia. Mňa veľmi zaujímalo vždy umenie, kultúra, komunikácia, tak vlastne na túto tému by sme takto spolu sa mohli porozprávať verejne, lebo ak si pamätáš, tak kedysi to viac žilo kultúrne, na Lučince boli tie spoločenské pavilóny, boli tam filmy, ľudia sa mali kde stretovať a takéto niečo nám veľmi chýba na tom sídlisku. Poďko za seba dostal do ťažkej depresie, lebo som si spomenul, ako som platil korunu Československu. Na našom, boli sme sa pozrieť Šimon a Matúžin na Riveru, alebo niečo so Spadom Spencerom a Terence Hillom. Takže to boli naši hrdinovia. Tak dúfajme, že sa nám podarí nejaký priestor takýto spraviť, lebo ja si viem veľmi dobre predstaviť, že by tam fungovalo kultúrne centrum alebo kultúrno-spoločenský dom, kde by sa stretávali všetky generácie. Ja si myslím, že najväčšie sídlisko si zaslúži nielen športoviska, ale presne nejaký stánok, kde sa ľudia stretnú. Po Slovensku majú mnoho menšie dediny, kultúrne domy a krásne kultúrne domy, sály, kde dokážu prijímať nových občanov, úctiť si starších, stretnúť sa na nejakom výročí alebo erbových slavnostiach alebo výročí založenia obce. A toto naše sídlisko to nemá, takže ja by som, ako hoci športovec, by som zhlasoval všetkým 10 za. Áno, spomenul si erbové slávnosti, taká nejaká identita Lučinčiarov. My budeme teraz mať veľkú akciu na Lučincoch, budeme otvárať slávnostne dopravné ihrisko. A taktiež teda treba spomenúť to, že máme tam ten stacionár, kde sú tí naši seniori, kde sa tiež dejú nejaké veci, kde sa s nami aj občania stretávajú, no ale tým, že by sme mali nejaké kultúrne centrum, tak toto by ešte viac naberalo na obrátkach a ten život by tam viac išiel. No čo sa týka ešte témy kultúry, tak nám sa podarilo, taká prvá lastovička sa nám podarila, že sme začali tie pouličné koncerty, ten street drum, kedy ľudia mohli bubnovať, mohli interaktívne sa zúčastniť tejto kultúrnej akcie. My sme si tam zabubnovali. Áno, detičky si to užili. Mňa si, mám pozrieť, že si ma zavolal kvôli môjmu bruchu, že budeš mať o jeden bubon na viac, ale bral som to ako spoločnú akciu, tak sa zúčastnil. Bolo to milé, škoda, že nám to stopla trošku korona v jednom prípade, ale verím, že to oživíme. Ale to bola taká akcia na verejnosti, zobrám ti trošku slovo a zase ja by som ťa rád pochválil a premostil za peknú akciu v DSS Synomia, kde sme si zahrali šachy, ale to je tvoja parketa, povedz ty, ja som rád, že som ti s tým mohol pomôcť. Áno, no chceli sme sprostredkovať to, že tam žijú aj také nevyhodené skupiny, alebo tam chodia na nejaký čas toho dňa, sú vlastne v centre vnútrobloku sú a ľudia by sa s nimi mali nejakým spôsobom zoznámiť a im by to veľmi pomohlo týmto ľuďom, o ktorých tam je veľmi dobre postarané, ale pre nich je veľmi vzácny ten taký osobný kontakt, že idú niekde do ulic, že sa s niekým stretnú. A to je vlastne taká ďalšia moja silná téma, na ktorej ja som tak, nie že vyrástol, ale som sa tak nejako dostal do tejto problematike cez Jaši Deleniu, cez Soňu Holubkovú, že žijú rôzne skupiny obyvateľstva, sú tu aj tie znevýhodnené skupiny, ale najdôležitejšie pri takýchto komunikáciách a nejakom spolužití je to, aby sme boli partneri, aby sme takýchto ľudí neľutovali, ale aby sme im pomáhali a aby sme sa s nimi rozprávali ako s rovnocennými. Aj kvôli tomuto bola to. Teraz si mi to zobral z úst, ja som mal veľký, veľký strach alebo obavu tam ísť. Práve kvôli tej ľutosti, ako si to nazval. Išiel som tam kvôli tebe a kvôli tomu, že sme im niečo pomohli a nakoniec sme zahrali šach, bolo to bezprostredné, perfektné, veselé a ostali sme tam, ja som tam bol skoro, boli tam skoro pol dňa a tí ľudia sa mi ozývajú z toho centra, s pani riaditeľkou sme ostali v komunikácii a verím teda, že im spolu spoločnými silami ešte pomôžeme už v najbližších dňoch a potom aj v budúcnosti. Si to zaslúžia a bolo to naozaj milé. No dalo by sa veľa rozprávať, však sme veľa zažili v tej našej poslaneckej práci a chceme teda v tom pokračovať. Možno na záver ešte nejaká taká téma, ktorá je celomestská, alebo možno aj taká väčšia, povedz ty, poviem potom ja. Tak ešte tie drobnosti, čo spomeniem, navočím to, čo sa podarilo. Po dlhých rokoch sme posúrili protihluchovú stenu, aby sa zrevitalizovala, alebo si ju pohadzovali mesto a Slovenská správa ciest. Konečne sa asi po 18 alebo 20 rokoch
na čo sme upozorňovali, tak sa podarilo dostať to do majetku mesta. Už im sa o to stará, je to upravené, nehrozí tam, že nejaký žiaci bude úraz, alebo nedá Bože, prizabí nejaké dieťa na tom detskom ihrisku. Takže to je také malé víťazstvo ďalej v tom areáli. Upravili sme plot a pokračujeme v nejakom zariadovaní športového náradia. To isté sme na škôlke Borodača staré basketbalové koše demontovali, trošku sme si makli, ukázali, že ani vieme robiť, no, že sme stará škola, namontovali a vieme robiť aj s vrtačkou, aj s rozbosovačkou a nezranili sme sa, takže to bolo také príjemné, majú tam decka nové basketbalové koše. No a stále sa čosi robí, menšie veci, väčšie veci, no a spomenul si ten kultúrny dom a z tých mojich zase, keď zabrnem do športu, tak by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo na Vlčincoch dokončiť Chatrevúci areál na Karpatskej, športový športcentrum Karpatská. Štát vyčlenil 2 milióny eur na výstavbu zimného štadióna pre potreby hokejovej akadémie krajskej, kde by sme dokázali stiahovať všetky talenty z celého kraja hokejové a neskôr všetky športy a vytvorili také centrum krajské športové. A v tom areáli nielen ľadovým hokejom je človek živý športovec, takže postavili tam nielen zimný štadión, ale aj halu, ktorá by zodpovedala moderným podmienkám pre halové športy ako futsal, basketbal, florbal a podobné športy. Takže to by si myslím ako najväčšie sídlisko zaslúžilo, športové kluby žilinské tiež. Takže to je z toho športového pohľadu asi tak najviac. A potom to, čo si hovoril, mosty dať dohromady, pokračovať v asfaltovaní ulic a príprave úprave tých vnútroblokov. Či už sú väčšie tie vnútrobloky, ako bola Fatranská vynovená, ale aj tie mikrobloky vyložené medzi panelákmi a tak ďalej. Ale na tom sa už pracuje, na útvare hlavného architekta, takže počkáme sa na výsledok a verím, že sa to bude zrealizovať čo najskôr. Ja by som ešte také dve sociálne témy chcel spomenúť. Jedna je opatrovateľská služba, starostlivosť o takých, čo sú odkázaní na nejakú pomoc službu. Bol by som veľmi rád, keby sme tu zabrali a keby táto služba bola dostupnejšia a ľudia by si ju mohli dovoliť. A taktiež by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo deti zo slabších rodín, z horších sociálnych podmienok dostať viac do pohybu alebo ku vzdelaniu alebo naplniť nejakých špecifické potreby, lebo teraz je taká doba trochu zmetená, ale ja pevne verím, že sa nám to podarí všetko, čo sme si tu pekne povedali a že si vyhrnieme tie rukávy a vyrazíme vpred. Myslím si, že všetko, čo sme doteraz, nesľubovali sme veľké veci a pomaličkými krokmi sme na tom pracovali, aj keď mnohí boli skeptickí, lebo roky predtým sa to nedalo, tak sme, ja si myslím, že sme dokázali dosť veci posunúť dopredu a treba samozrejme vylepšovať. Za spomeniem zo športu areál Martinskej, starý projekt ešte z bývalého režimu, ak to nazvam v úvodzovkách, správený síce pekne okolo toho, ale zaznám tam mi vstal problém, že keď sa postaví športovisko, mala byť zabezpečená údržba na úrovni, aby to za chvíľočku nebolo z toho napríklad v prípade do futbalového ihriska oranište. To znamená rozmýšľať, keď sa stáva nejaký projekt, aká bude tá zaťaženosť, využiteľnosť, aké budú náklady na starostlivosť. Takže taká moja možno cieľ spraviť ten Martinskej, vymeniť ten trávnik živý za umelý, pretože ekológia je pekná vec, ale udržateľnosť toho ihriska je vec druhá, je to o mnoho menej nákladné a môže to vydržať o mnoho dlhšie. Áno, tento náš rozhovor nebol umelý, ale živý. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja som rád, že si živý, že sme obidva živí a verím, že živí a zdraví budú aj naši posluchači. Do počutia, dovidenia. Do počutia, pekný deň všetkým.